rade sú pravidelné televízne správy po slovensky. Vitajte. Európska komisia prijala rozhodnutie o uznaní digitálnych COVID certifikátov vydaných v Srbsku. Európska komisia dnes schválila rozhodnutie, ktorým sa okrem srbských uznávajú aj gruzínske, moldavské a novozélandské certifikáty. Zároveň tieto štyri krajiny súhlasili s tým, že budú akceptovať európske COVID certifikáty pri vstupe občanov Európskej únie na ich územie. Európsky komisár pre rozšírenie Oliver Varchely uviedol, že to umožní oveľa jednoduchšie cestovanie. Dodatočných 20 eur pomoci štátu bude vyplatených 7. decembra, a to najprv dôchodcom, užívateľom sociálnej pomoci a odsúdeným, a v priebehu 8. a 9. decembra po 20 eur dostanú všetci ostatní občania, ktorí o túto pomoc prejavili záujem, vyhlásil pre RTS minister financií Siniša Mali. Vo februári dôchodcovia môžu očakávať ešte po 20 000 dinárov. Predseda obce Stará Pazova George Radinovič dnes obišiel práce na kladení poslednej vrstvy asfaltu na ceste smerom Stará Pazova Golubince. Radinovič bol spokojný s touto investíciou, pretože cesta bola vybudovaná v roku 1968 a odvtedy sa nevkladali veľké finančné prostriedky do úpravy cesty. Teraz sa zrealizovala celá rekonštrukcia, ktorej investormi sú verejný podnik Putevi Srbie a obec Stará Pazova. Hodnota práce je okolo 400 miliónov dinárov, mechanizácia je na teréne a celých 12 kilometrov by malo byť dokončených v priebehu 15 dní. V Starej Pazove zajtra začína nový festival Pazovské dni divadelné, na ktorom sa zúčastní 10 predstavení z rôznych miest Srbska. Ide o tzv. Skúšobný alebo nultý ročník, cieľom ktorého je dať príležitosť aktívnym divadlám, aby mali možnosť predstaviť sa. Zajtra o 20. hodine otvorí festival predstavenie Všetko o ženách v prevedení ochotníckého divadla Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy. V stredu sa predstaví divadlo zo Smedereva s hrou Doktor Šuster. Vo štvrtok herci z UBU zahrajú bajku o divadle. V piatok je na programe Jagodina a na publikum čakajú ešte predstavenia z Požarevca a Smederevskej Palanky. Iniciátorom podujatia je Stredisko kultúry Stará Pazova. Vstupenka na jedno predstavenie stojí 200 dinárov, ale je možnosť zakúpiť si aj komplet lístok na celý program za 800 dinárov. Stefan Subotič z Belegiša, ktorému sa zhoršil zdravotný stav, potrebuje novú liečbu, ktorá sľubuje dobré výsledky a mala by mu pomôcť v pokračovaní boja s chorobou. RTV Stará Pazova dostala informácie priamo od Stefanovej tety, ktorá prosí, aby sa pre chorého chlapca vyzbieralo ešte 30 000 eur, respektíve 22 000 SMS-iek. Stefana v stredu 17. novembra čaká kontrolná prehliadka a dohoda okolo detailov ďalšej liečby. Dovtedy platí veľký apel na všetkých, ktorým máme tú možnosť, aby sme pomohli, stačí poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030. Zajtra 16. novembra sa plánujú elektromontážne práce v Starej Pazove. V čase od 9. do 13.30 ostanú bez elektrickej energie užívatelia v týchto uliciach. Pereninkoviča od ulice Vuka Karadžiča po Branka Radičeviča a v čase od 9. do 10.30 ulice Svetosávska, nepárna strana od čísla 75 do konca, ulica Vuka Karadžiča, nepárna strana od začiatku do konca, ulica Vuka Karadžiča, párna strana od začiatku do čísla 90, doktora Georgia Michajloviča, Branka Radičeviča od čísla 125 a 134 až do konca, ulica Radnička, Grmečka, Poľská, Desanke, Maximovič, Michajla Pupina, Drínska, Goranska, Dunavska, Žárka Zrenanina od čísla 43 a 44 do konca, ďalej ulica Podunavský partizánsky odred od ulice Vuka Karadžiča po Branka Radičeviča a tiež Zanátlíska ulica. V rámci 7. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zvíťazili nad Klekom 3-0 po setoch 25-19, 25-14 a 25-14. Najlepšou hráčkou v jednote bola Branka Tica s 19 bodmi. Jednota 19. novembra privíta hráčky z Indie, a to v rámci 8. kola Superligy Srbska.
14. kole Srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v Starej Pazove prehrala s Tisou z Adorianu 1-2. O Mladinac na svojom ihrisku v Nových Bánovciach zvíťazil nad Textilcom z Odžaku 2-1. Fénix 1995 vyhral v Kule nad Hajdukom 1912 a výsledok je 0-1. Fénix je v tabuľke 1., O Mladinac 4., Jednota 12. V 14. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Novým Sadom 0-2. Podunavac v Belegiši zdolal Slogu z Erdevíka 1-0 a Radničky z Novej Pazovy v Šíde prehral s rovnomenným klubom Radničky 1-0. Podunavac je 9., Radničky 13. a Dunaj posledný 16. v tabuľke. V 14. kole Sriemskej ligy futbalisti Jadranu vo Vitojeviciach prehrali nad Partizánom 3-1, Sremac z Vojky vo Vogni vyhral nad Slogou 2-4, Jadran 4. a Sremac 9. v tabuľke. V utorok polooblačno, bude viac slnečných intervalov, ale aj oblačné chvíle. Teplota najnižšia 4 stupne, najvyššia 11. Silnejší nárazový vietor zafúka z východu. A na záver ešte meninoví oslávenci. Dnes sú to Irma a Klementína, zajtra Aneška a Agneza. Všetko najlepšie a správy už končia. Dovidenia zajtra.